vystrpíte, tak ešte počkáme. Čo ľudia, jak sa vám ľúbi? Jak sa vám ľúbi? Krumpane, kde sú krumpane? Krumpane! Domáci, kde ste? Neočujem vás. Neočujem vás. Ideme na to. Ideme na to. Tak ideme 3, 2, 1. Dobre, teraz toto kľúpe začal fajčiť. Ľudia temu 8 rokov, čo som začal píčať na tom, aby bolo pochopené, o čom tom je, aby bolo pochopené, ja nedávam, aby boli kreslené, pochopené, ja všetko iba vymýšľam. Treba vidieť tam, ja možno myslím sa, ja možno sa to bolo dostanem, aby bolo ten tým sa rozbehol, aby som to iho poznal. Je to trochu rýchne, že ja by som to poslal do toho, a to je treba, už je to 8 rokov, toto sem papíry to bolo zavalené 8 rokov, to by nás poslaného pre nás, aby bolo zapalené to, čo si myslíme, že je od nás, ne, že som to uríť, si to nervera, je žuru písaná, celá podaná, rovnera, voda písaná, Páči? Dobre, no, ja by som sa nepostavil. Ja by som prískal nedal, ale kebyže ma vyučujú. Mám na rešpekt, je to môj kamarát. Dobre, tak ešte si dajú parťač, na tú istú tému, zelená je tráva. Tak zelený na jebu, jebeníka, jo! Dobre, ideme 3, 2, 1. Zelenú si si dal, lebo vidím tvoje pekné oči, čudo si si jak moje manky piči mám teba, teraz teba siedem, nemám myslíš teba, ja tam úplne mám piči, ja čo tu dávam, lebo ty máš metri, jak tvoja máš skurvená mama, mám piči, ty máš krásne galopky, Versace, alebo skurveného tarka, má to piči, že daj si nejaké kúče tvojho prátka, tak sa krmi zavesí, má ta piči, lebo ja tu teraz nevesím, tebe budúcnosť, lebo oni si tu kokot, že to je tvoja budúcnosť, budúcnosť je tvoja jediná, že tvoja kurva napáčila včera, alebo ešte rum, má ta piči, lebo ja som meni žádný stokár si ty, jedzivý, čo tu teraz stojí, škaredý si ty, a jedzine, kedy tu nakladá dneska, lebo sa mi to zlebalo pred hodinu, ale teraz sa mi to zdarilo trošku na tvojú vratku, ktorú má zaraz plutu a tvoja hlava. No, jako, víte, čo som povedal, keď začali, ne? Víte, čo som povedal? Fando je najlepší! Že toto je bonusové kolo a tu sa pristajuje len pre zábavu a tým by ho tu dojebal. Žádnej, prečo, ale však, keď si myslíš, že ma počúti, tak to má ukázať, má sa najbať skore, alebo čo ne? No ne, má sa najbať skore. Povedzte. Dobre. Ešte chcete? Dáte? Ešte dáte? Dobre, dáme vám tému, dočte, kde má papír.